Mám povedať jeden príbeh. Keď som bola malá, tak mi rodičia stále vraveli, aby som bola celý rok dobrá. A ja som sa naozaj veľmi snažila, ale nie vždycky mi to vyšlo. A potom som sa veľmi čudovala, že aj napriek tomu, že som robila nezbedy, tak keď prišiel 6. december, tak som tie darčeky, tie sladkosti, lebo všetci to bola vzácnosť, dostať nejakú sladkosť, tak som ich aj napriek tomu dostala. Sú aj medzi vami takí, ktorí robia nezbedy a dostanú darček 6. decembra. Dostala si darček 6. decembra? Dostala si nejakú drobnosť, sladkosť? Dostala. Ale si bola dobrá? Aj nie, aj... No vidíš, tak ja som bola taká istá. No, ale raz som si povedala, raz som spravila strašne zlú vec. Že som si povedala, že ja toho človeka, alebo tú bytosť, ja musím vypátrať, že kto to dáva, som bola zvedavá, ale som sa aj bála. A tak som si 6. decembra vyčistila čižmičky, dala som si do okna a rozhodla som sa, že v tú noc nebudem spať. A že to vypátram. Tak som si lahla, zakryla som sa paplónom, ale som nespala. Aj som to vydržala a potom nad ránom sa otvorilo okienko a dáka ruka sa tam natrčila s cukríkmi a hádzala ich do mojich čižiem a ja som nelenila a tú ruku som zdrápla. Chytila som toho človeka, ale ten človek ma prosil, že pustí ma, veď už skoro ráno a ja ešte mám veľa rozdávať darčekov. Ja to už nebudem stíhať. Takže ja som bola taká zlá, že nepustila som tú ruku, ale ten človek si tú ruku aj tak vytrhol a viete, čo sa stalo, že ja som mu nechtiac mi zostala v rukách jeho rukavica, mám ju doteraz, počkaj, vyberiem. Táto rukavica mi zostala v rukách. Tak vidíte, čo sa môže stať, keď človek je taký, keď dieťa je také. A mňa to veľmi mrzí, že som to spravila. Mrzelo ma to aj potom. A chcela by som to tomu človeku vrátiť alebo tej bytosti, ale neviem, či sa mi to niekedy podarí. No, ale dúfam, že áno. A ja už som potom, aj napriek tomu, že som tú rukavicu mala a vycítila som sa veľmi vinná, tak aj na budúci rok som dostala tie sladkosti. Som sa čudovala, ale ja som sa potom snažila celý rok byť veľmi dobrá, no ale toto už bolo, už sa to stalo, takže už som to nemohla vrátiť späť. A ja dúfam, že budem mať možnosť mu tú rukavicu tomu človeku dobre. A tak to ide. To sa nás takto nás učí. To je to. To je to, deti. Či to poznáte? A zakričte, kto to je? No. Pochváľ Ježiš Kristus. Otec Mikuláš, vítajte u nás v kostole. Viete, čo mňa veľmi mrzí, že som vám rukavicu vtedy zobrala. A vidím, že máte stále holú ruku, že iba jednu rukavicu máte. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem a som rada, že vám ju môžem vrátiť. Nech sa páči. Ďakujem. Takých nezbedníkov je veľa tu. Čo mi kazia ruku. Ja vám pomôžem. Ja si oblečem a sám ďakujem. A teraz som vošiel cez okno a takí nezbedníci mi ho zavreli. Tak som potom musel hľadať dvere. A on ma potom zdržuje. Bo nestihne potom darčeky rozdať. Viete, ale musíte rátať s tým, že detiská sú zvedavé a ja som bola zvedavá a čudovala som sa, že aj keď som robila nezvedu, že som tie darčeky dostala. Že prečo to tak je? No tak treba obdarovať, aj nejaký nezbedník dostane darček, tak potom bude štedrejší, možno sa podelia aj so svojimi kamarátmi, nie? No. Myslíte, že je to tak? Ak vy sa podelíte, keď vám niečo dám? No, otec biskup, a vy už ako dlho toto robíte? Odkedy robíte takéto dobré skutky? Od roku 320, ja vám spomínam. 1700 rokov. Tak to je už pekne dávno. A keď je to tak veľa rokov, si pamätáte, kedy ste darovali niečo niekomu prvýkrát? Ja to si veľmi dobre pamätám. Som bol biskupom v meste Mira a tam boli také tri chudobné sestry.
a sa nemohli vydať, lebo boli chudobné a nikto ich nechcel. Tak som im v noci hodil zo pár zlaťákov do okna a nakoniec si všetky tri našli dobrého manžela. Tak to je už pekne dlho. Pekne. A čo nám ešte môžete o sebe povedať? A viete kedy? Kedy som odišiel od neba? Deti. Kedy je Mikuláša? 6. decembra. Veľmi dobre. Tak vy ste vtedy, otec biskup, vtedy ste zobrali, odišli ste do neba. 6. decembra. A za to potom slávime 6. decembra Mikuláša. Ale viete, čo my si pamätám? Ja si to tiež pamätám, keď som bola malá, tieto deti, vieš, že s vami chodieva, niekedy chodievajú s vami aj čertia a nie, tí vám pomáhajú. No, čerti mi určite nepomáhajú. Čerti sú pekle a anieli mi pomáhajú. Tí ma stále ochraňujú. No, ale pokiaľ som takto biskup, tak mi pomáhajú takí chlapci, ako máte tu ministranti. By mi mohli aj teraz nejaký pomôcť, nie? Ale neviem, ako sa im nechce, dvíhajú. Aha, dvíhajú sa. No. Tak poďte, deti, niečo vám predsa dám. No poďte, deti, poďte, Mikuláša zla, ale aj by bolo pekné, keby ste aj dačo povedali. Ja sa vás pýtam. A keď dostaneš teraz od biskupa Mikuláša darček, tak necháš si ho pre seba, alebo sa rozdelíte s niekým? Rozdelíme. A s kým? Kamaráti. A ockovi? Alebo maminke? Aj mama aj otcovi. No veď za to, tak teraz sa doberte. Najprv tí maličky nevidú. Ale môžete nám aj takú básničku povedať, aspoň jednu, ktorý, alebo takú, ja neviem, taký krátky veršinu o Mikulášovi alebo o zime. Mikuláš stojí za oknom a Pedrovú Aničku rozprávkovú knižku a pre zlého Janka Frebovu paličku. Asi sa hambí. A podelíš sa s niekým? Na práčeka, alebo si stričí? Práčeka. A tak ho pozrel. Dobre? Poďte ďalší. Ja teraz som si spomenula, že som nepovedala dôležitú vec, že Mikuláš bol biskupom. A dúfam, že odteraz si to už zapamätáte. Čo bol otec Mikuláš? Čo robil? Čo robil Mikuláš? Teraz som to hovorila. Tieto deti si to určite zapamätajú, že bol biskupom. No môžete mi to aj povedať, ak viete básničku. Tieto staršie deti budú vedieť skôr povedať. Ale táto dievčatko už má darček, ale sa ich spýtam, že si s ním odkedy robí biskup Mikuláš také dobré skutky? Kedy to bolo? Musí to byť presne. On to hovoril, že kedy to bolo, aj povedal, že koľko je to už rokov. No to nevadí, že si zabudla, ale nezabudni, už 1700 rokov to robil. Od roku 300. Na svätého Mikuláša neučí sa rozpýtať. Vám to škole pomôže, tak? A ešte tu táto malička, čaká najprv maličky, dávajte, prosím vás, pán biskup. A rozdeliš sa s niekým? A so starkou? Poďte kľudne, deti. Doniesol som to odrok. Adamov. Dobre, my to básime, hlavne, že áno. Na svätého Mikuláša prídu ten balík. To krásne. No všetci máte darčeky už? A to je také veľké deti. Všetci máte. Nikto už nechce. Tak poďte si zobrať. Poďte si zobrať aj mateské. A už som to nerovnal. No, myslíš,
A Paulínka už má, či Antonka. Čo s tým budeme robiť teraz? Ale tam zostalo nejako veľa darčekov ešte sladkosti. Ale tu sú máš chvíľu šľam. Pán Faro si zaslúži. Básničku. Mikulášovi. Ale už budem musieť ísť, lebo ešte ďalšie deti čakajú. Páni, vy máte? Ešte sú majú deti. No poďte, pán. Nemajú všetci, až keď som počula od tých biskup, že niektoré deti sú vraj choré. A že či môže súrodenec zobrať. A museli zostať doma. Ja im tu tieto darčeky nechám. Iba jeden. No poď ty, komu je chorý, braček. No poď. Matúš, poď zobrať bračekovi, že on je chorý. Prosím? Hej? Zvolám je, tak sa hambí, tak mu poď zobrať. Mikuláš ti dá. Poď. Otec Mikuláš, ďakujem vám a príďte na budúci rok. Tak určite. A ešte zlepší veci. Ja Ja sa s vami lúčim. sa vám chcem ešte raz ospravedlniť za tú rukavicu, že som to strávila, prepáčte mi. Nezvedných detí vždycky bude to s Pánom Bohom. Pánom Bohom a príchaj,